tak to jsou oni, Litospečo! Ryšové, keď jich vidíš, jemnočké, keď jich hladkáš, zvíratka na mazleně. Hej, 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 hej! Mekučký kožušik, chopatý chostíček, to zvíratka mávají. Pečopačky, pozor! Zbierajte čiarové kódy a využite poslednú príležitosť získať labradúdla alebo vtákopiska z limitovanej edície. Viac na lpsklub.cz. Hey, hey! Ryšové, keď ich vidíš, jemnočké, keď ich hladkáš, zvieratká na mazlenie. Hey, hey!